ale ak dovolíte, ja by som prečítal jedno, čo sa mi veľmi páčila, môžem? Dobre. Horici maštal. Dve veci vám poviem hneď z kraja. Od úrazu nemám krátkodobú pamäť. Neviem napríklad, čo som včera vypil, ani koľko, ale z dlhodobu nemám problém. Pamätám si aj to, jak som stracel pamäť. Začalo to na hasičských pretekoch. Naša dedzina má 10 hasičov, ale 5 akurát dostalo prasačiu chrípku. Predseda mi hovorí, Jožko, potrebujeme šoféra a aj hasiča. Ideš s nama? My roztáhneme hadice, ty chycíš konec a hasíš. Reku, prečo nie? Však aj v robote šoférujem smecársky Kuka voz, podobný Tatre T850, teda 805. V sobotu som vyfasúval uniformu. Všetko klapalo na 100 pro, kým nepustili vodu. Vylecelo mi to z ruky. Posledné si pamätám trysku, jak mi pristála na čele. Zebodil som sa na áre. Ani za Boha si spomenúť, či som smecár, alebo hasič. Potom raz ozaj horelo. Na den ústavy sa chycel kravín o 2-3 zvrchovanosti. Jak som počul sirénu, ani som nedojedol a utekal hasič. Pri maštali vyskočím z auta a vidím, že zle. Miesto hasičskej Tatrovky mám Kuka voz. Boláky detko tam behal s kýblom okolo ohna. Zachoval som profesionálny postoj a slušne som pozdravil. Dobrý den, gazda! Kde máte ten popel? Bol to nervák. Najprv mi začal nadávať, potom ma chcel ovaliť kýblom a nakoniec dostal záchvat smiechu. Kým dohorelo, odviezli toho chudáka do Pezinku. Ku každej príhode sa viaže niečo, táto príhoda inak poviem. Áno, kradnem všade, kade chodím. Tu som počul, tá sa odohrala v Orbovom. Vraj ten smecár sa volal, neviem jak sa volal, ale hovoria mu Škaperlo v Orbovom. A naozaj sa to vraj stalo, že utekal do Šipkového asi s tým kukavozom. Hovoril mi ten príbeh Andrej Jobus. Ja teraz neviem, lebo Andrej Jobus si tiež ľudí vymýšľať. Za 100% vystalo, keď to hovoril. Takže to je pravda, keď je to pravda, áno.